Takže u mesiara som kúpil pekný kus bôčiku. Podľa mesiara mal byť bez kostí, ale vidíte, že tu ostali nejaké chrupavky, takže tých sa najprv zbavím. Chrupavky nebudem určite vyhadzovať. Urobím z nich nejaký vývar pre našich havinov. Oni takéto veci majú celkom radi. Takže chrupavky sú dolu. A teraz dám preč kožu. Kožu odložím do mrazáku a neskôr ju použijem, dajme tomu, na huspeninu. Takže takto očistený bôčik teraz nakrájam na plátky, ktoré budú tak široké, aby sa mi vošli do mlynčeku na mäso. No a tu mám tiež kus pekného pliecka, takže z neho odstránime nejaké tie vrstvy šliach, prípadne väčšie kusy tuku, ktoré na ňom ostali po spracovaní u mesiara. A očistené pliecko takisto nakrájam na tak veľké kusy, aby sa mi vošli do mlynčeka na mäso. Takže mäso mám nakrájané a teraz idem pripraviť zmes, ktorou ho ochutím. Takže kúpil som takúto hotovú klobáskovú zmes, nepikantnú, a budem dávať 20 gramov tejto zmesi na kilo mäsa. Na 4,5 kg potrebujem 90 gramov klobáskovej zmesi. Keďže tieto hamburgery budú jesť aj trochu menšie deti, tak pridám iba 10 gramov soli na kilo mäsa. Takže teraz klobáskovú zmes a soľ nasypem na nakrájané mäso. Mäso poriadne premiešam, aby boli koreninami dochutené všetky kúsky. A potom mäso odložím na zhruba 12 hodín do chladničky.
Takže po 12 hodinách som mäso vybral z chladničky a môžem ho zomlieť. Budem ho mlieť na šajbe s dierami 6 mm. Aby sa mi s mäsom lepšie pracovalo, tak ho premiestním do väčšej nádoby. Tu mäso ešte dôkladne premiešam, aby sa pekne spojilo. Takže zoberieme si asi 250 g mäsa, vytvarujeme z neho guličku. Takže púlku mäsa dám do formy na hamburgere, roztlačím, a mäso uložím na pečiaci papier. Na vrch burgeru položím druhý pečiaci papier a opäť urobím ďalší hamburger. No a teraz ideme pripraviť samotný hamburger. Takže na rošt rozohriatého grilu som uložil nakrájané plátky slaniny a pripravené hamburgerové mäso. Plátky slaniny aj mäso na hamburger som griloval z obidvoch strán. Keď bola slanina dochrumkava ugrilovaná, stiahol som ju dolu z roštu. Mäso na hamburger potrebovalo ešte chvíľku pobudnúť na rošte. Keď bolo mäso takmer hotové, pridal som na grill rozkrojenú žemlu a opiekol som ju z vnútornej strany. Všetko mám pripravené a môžem
pomaly skladať hamburger. Na vnútornú stranu každého kúska žemle som dal kečup. Na spodnú časť žemle som uložil šalátovú zmes. Na šalát som uložil ugrilované mäso. Pridal som pár plátkov slaniny. Kolieska nakrájanej paradajky a nakoniec som pridal syr. Priklopil som vrchnú časť žemle a hamburger je hotový. Ako prílohu som k hamburgeru urobil hranolčeky. No a vám, ako vždy, zaželám už iba dobrú chuť